som zhasínajú sa hviezdy. Sme tu chlapci. Áno. Návštevy detských domov pre mňa ako pre umelca znamenajú veľmi veľa. Dostal som taký dar, že tancujem, môžem inšpirovať ľudí a dokonca si to považujem za povinnosť ísť a venovať sa takým deťom alebo ľuďom, ktorí potrebujú a čakajú na to, že kto im trošku spestrí život. Dobrý večer. Čaute. Ahoj. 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 Ďakujem pekne. Nech sa páči. Ahoj. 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 Čau. Pre mňa je to taký nový pocit, ja som prvýkrát vlastne v detskom domove na návšteve. Deti sa tešia, proste vidno, že nás čakali a je to super. Nedá sa to poriadne opísať slovami, je to niečo také emotívne, že je to zaujímavé. Ďakujem. My sme si našli chvíľku času. Už som tu bol akože veľakrát v tom meste, aj som to slúbil. A pravda, tak musel som prísť na chvíľku. Donesol som koláč, veľmi dobrý, od mojej mamy. To je môj najobľúbenejší koláč. To musíte okoštovať. Je fakt dobrý, je to jablkové pite. Takže neviem, či to idem každému osobne poponúkať, alebo ako to spravíme. Nie, lebo... Áno, to... dobre, tak ideme. Ja vás, mama, že či vás bude viacej ako 50, a ja vrejme, že neviem. Tak ona dala 50, ale není vás viac ako 50, tak niekto bude mať aj 2. Ideš. Niektoré decka sú povahovo silnejšie, vyzretejšie, niektoré sú slabšie. Boja sa, sú ostýchavejšie. Takéto stretnutia im podľa mňa pomáhajú v tom, že sa snažia zaradiť do kolektívu, zvykajú si na tie situácie a toto im môže pomôcť aj do života, lebo je to fakt dosť dôležité, obzvlášť ich prípade, keď nemajú nikoho za sebou alebo len veľmi málo ľudí, aby vedeli, ako reagovať, byť priebojnejší. Toto im pomôže. To je Vlado. To je Vladino. Čo robíš? No, výboj. Si B-boy? Zabrejkuješ? No, môže byť. Hej, tak potrošku, neboj sa, daj sa do kľudu a zabrejkuj. Také niečo svoje. A chceš aj na hudbu, či len takto to dáš? To je jedno. Ja, v ponočkách, tak som aj ja doma dával. To je veľký štýl, jasné. Aha. A už je to tu. Aha. Pozri. Aha. Wow! Super! Heavy metal! Úplne! Dáme show? Dáš mi beatbox a zadancujem. Tvoju pesničku. Daj! Dobre, a možno je trošku rýchlejšie? Keď vidím tie šťastné tváre, ako sa tešia a vlastne nikoho nemajú, bohužiaľ. A že im takto spríjemníme večer a deň, tak oni zase budú z toho podľa mňa žiť strašne dlho, že sme tu boli a ja z toho budem tiež žiť, lebo ja z takýchto vecí strašne čerpám. Preto to robím. Preto celé to robím, pre takéto veci, že toto úplne, že je viac jak hocičo iné úplne, že keď ideme pomôcť takýmto akože deťom, urobíme im radosť a preto aj tancujem. Dnešný deň hodnotím veľmi pozitívne. Udial sa deň, ktorý bol v mojom rodnom meste v Handlovej. Navštívil som rodný dom. Navštívili sme primátora, sme v detskom domove, takže sme niekomu aj pomohli, niekoho sme potešili a niečo sme aj vybavili. Handlova je super, zdar Boh.